Tak rozdýcháš. Hej, aj ty? Čo, si zničený? Nie. Kupko, ukáž, aké ma svali. Ty čo ideš písať? Zalúbené SMS? No. Komu preba? Marike, komu to je? Kampéni. No.
No áno, stoj tu, ty blázon. Koko, tu je ten šúter, no to ja jebem. Medúz, jak si dal píko. Dobre, toto idem štýl noha dole a mám piči. Koko, do piči, to nevieš, kade máš ísť, tieto hady, túto piče, stromy, zátarasy. To čo, kto som, čo som, kde som? Pozri, ako ide. Toto poď. Počkaj, toto je ten drop, čo dával Hard? Nie, ten je ďalej, ale toto je one. Vyzerá tu pohode, jazditeľné. Toto akože mám ísť dole, hej? No. Nejebe ti, hýbať no, ďalej. Ale kade chceš, to je pre turistov. Koko, to akože toto jazdia. No dobre, hýbaj ďalej, ja to tako stlačím. No hýbaj ho dookola to obiť. Tu sú tie točky, čo Hard išiel do piči a král bez brz. Ja na šutre, anakondy, točka, strmina, piča. Koko, čo ti jebe? Kurva. Ja si predstav, že na tomto dal čas 4 minúty. Ale si dal pikenko predtým. Jebem na to. Idem pešo. Ja mám chuť zhodiť toho hrocha dole do piči. Máš pribalenú kotvu ako? Kotvu nemám, kurva, ale dáko to zvládnim. Ale sa periť indem. Však schádzam. Idem len, to sú hady a kameňolom. Pozri, s týmto môžeme zláňovať, to zoberme. Počuj, tu je lano! Tu je lano! Hej, hop, hamuj. Dobre, ne? Ono to práve, že není mokré. Koko, ale není to zlé, máme šatky, len... Máme šatky, že je sucho, že je to jazditeľné. Čak no. Ale vidíš, ako... Zatiaľ som zišiel všetko. Ten piču z Rigovský si nezišiel. Dávaj radšej baka, choď pomalšie. Ale tam zase na jednom mieste boli také šutre, čo mi kus redlo. Sám. Šutre, boha nemáš kde zabrzdiť a zrazu točka doprava bez klopky a dole zo šutre. Dávaj. MX Pithole, bonanana. Kurva, aj skoro mi. Pozri, toto mám skočiť, nie? A vám nejebe, vy kurvy! Toto vás jebem skákať, aké túto piče? Wow. Áno, čo ešte nie, vy kurvy? Toto je nič. Či počkaj, toto je ono? Hej, tu sme to prekladali, to je tá vjebaná bridlica. Skôr len to, že... Kurva, mali sme to lano, brat, do piče. Pozri, do piči, tu sa dáko jebem. Ešte budú ľudia vraviť na toto nebo. Jebem, na to idem, sede. Koko, stoj, ty piču! Vyšiel! Ty predstav, jak tu Denny ha... Kaj? No nepusti, prosím ťa. Je dole. Poď. No, ja idem. Rýchlo dole. Ale v pohode. Kurva, kebyže rýchlosť, tak to dám. Slow! Ja idem slow celú trať. Adej, man.